OK, takže ahojte, ja som Clarissa a ja musím si zatvoriť okno. OK, takže ahojte, ja som Clarissa a ja si tam pri mojom ďalšom videu a toto video bude story time. Prečo Clarissa pre story time? Toto sme na tvojom... Nepíšte mi. Toto sme ešte na tvojom kanáli, ne? Ja asi... Tichý režim, haha. Toto sme ešte na tvojom kanáli nevideli, lebo sa mi stala jedna taká udalosť zlá, z ktorej mi išlo skoro na plač a mrzelo ma to dosť a som bola kvôli tomu aj veľmi nahnevaná. Hneď teraz sa dozviete, čo to bolo. To už asi pre chytré hlavičky už bolo v názve videa. OK, takže bol krásny pondelok. Aký to bol dátum? 24. júla 2017 a bola som proste vonku s kamarátkou. Prišla som ku nej domov a oni tam majú Wi-Fi. Pozrela som sa na Messenger a zrazu... OK, takže normálne som sa prihlasovala a nešlo to. Nešlo to proste, že mi ukazovalo, že nesprávne heslo alebo proste niečo také. Tak som klasicky išla na Facebook, že si to heslo zmením. Alebo proste neviem, čo tam bolo zle, nejaký e-mail alebo tak nejak. Idem na Facebook. Prihlásim sa a zrazu máte fake účet alebo proste nepoužívate svoje pravé meno. No tak okej, dobre, tak si ho zmením. A keď som to videla, ako to tam všetko bolo rozpísané, ukáže sa mi tam úplne veľká ikona, že musím tam dať svoje rodné číslo, svoje meno, proste musela som odfotiť čo aj nejakú vlakovú poukážku alebo nejaký pas a mi tam ukázal, aby som povinne dala svoje meno na Facebook a ja som nechápala prečo, že ja som mám svoje pravé meno na Facebooku, nie? Ale zrazu, keď sa pozriem cez ten kamarátkym Facebook, nejaký debil ma fejkoval s úplným takým istým menom, ako som ja mala, mojim menom. OK, takže všetci, čo toto pozerajú, hneď ihne nahlaste toho tu čo to vytvoril, lebo kvôli nemu sa mi vymazal celý Facebook a teraz si musím robiť nový. A mal úplnú takú, no úplne také isté fotky, ako som ja mala. Ako mal nejakú inú profilovku, ale proste ja neviem, skamateľ si to skopíroval tú fotku asi z Instagramu alebo tak nejak. Bol som z toho strašne nervózna, lebo viete, čo sa musel stať? Ten debil, čo si vytvoril môj fejkový účet, no tak musel asi urobiť to, že nahlásil mňa, že fejkujem nejakú identitu. Tak som bola úplne nahnevaná, dala som to aj na Instagram stories, bola som strašne nervózna. Ale ten sprostiak, kto to vytvoril, ten debil, on mal tam úplne zlé informácie, môj zlý dátum narodenia a ešte tam mal taký description, že milujem spev a hudbu a srdiečko ment, srdiečko, len také nejaké informácie tam mala, ako som videla, áno. No tak som dala na Instagram story z neho nahlásiť, že kvôli tomuto debilovi sa mi vymazal celý Facebook a nakoniec sa nám ho podarilo nahlásiť a vymazať ho z celého Facebooku. Ale mňa nemrzelo hlavne to, že nemám svoj osobný Facebook. Mňa mrzelo to, že som mala úplne v prdeli svoju Facebookovú stránku Clarissa. Ja som tam dávala všetky nové veci, že nové video vyšlo, proste všetky svoje informácie, páčilo sa vám tamto video a tak ďalej, takže som bola úplne z toho nahnevaná. Už som mala druhú Facebookovú stránku, lebo ešte som mala niekedy nahlásený Facebook za neplnú letosť, áno, áno. Ale toto ma už fakt nahnevalo, lebo ja som mala 600 alebo 700 lajkov na tej Facebookovej stránke. A predstavte si, ešte bola tu taká vec, že keď som si chcela vytvoriť nový účet, tak mi ukazovalo, že sa to nedá, že skúste to neskôr. Katastrofa. Horšie by bolo, keby mi vymazali Instagram. No tak som Facebooku napísala na e-mail, odoslala som im vlakovú preukážku, ešte som naschval, takto vzala mobil, vzala som si takto preukážku a ty, takto fotila. A fantastický zvukový efekt fotoaparátu. A ty vole, ja som bola tak nahnevaná, že neverili by ste, išlo mi skoro do pláču, ako ste videli z Instagram stories. To bola katastrofa, ja som tam mala všetky fotky, ktoré ešte v galerii nemala, lebo mám nový mobil. Ach, bolo to hrozný pocit. A ešte Messenger mi neukazovala, takže ja mám o chvíľu tábor a ja som tam mala všetky informácie, že kde, kedy máme byť, v akom meste a tak ďalej. Všetky informácie, že kedy som mala s kamarátmi von, hociaké informácie, proste celý môj chat s kamarátmi a s ľuďmi, ktorí som mala
priateľoch na Facebooku. To bolo pre mňa úplne hrozné. No tak som proste napísala tomu Facebooku, tú vlakovú preukážku som dala, všetko toto. Neodpovedali mi do konca dňa. Tak som bola z toho veľmi nahnevaná. A keď som išla dokonca spať, tak som sa ešte modlila, aby mi ten Facebook obnovili. Naozaj som sa modlila. No potom som ráno vstala a vytvorila som si náhradný účet. Ako to už je ďalší deň? Áno, to je dneska. Dneska sa to udialo. Vytvorila som si náhradný Facebook a tam som si dala všetko svoju profilovku a tak ďalej. Ale viete, čo bolo zázračné? Ukázalo mi tam moju Facebookovú stránku, takže som mala k nej prístup ešte vždy. Takže ja neviem, proste absolútne fakt neviem. Proste som vedela uploadovať fotky na Clarissa, ako na tú Facebookovú stránku a tak ďalej, čo nechám vám ako. A proste som bola z toho šťastná, že okej, aspoň toto mám. Ale potom sa stalo niečo, čo posunulo celý svet, celú galaxiu a všetko. No? Môj Facebook sa obnovil! Viete, ako som to zistila? Idem si pod svojom novom Facebooku a zrazu chcete si pridať používateľa Klára Miščíková? Tam bolo všetko moje staré a ja... Bože, ďakujem ti. Konečne si ma poslúchal. Som bola tak šťastná, ani neuveríte, ako som kričala na celý dom. Ale viete, čo bol ten problém? Každý mi písal na Messengeri, že či som si ho neblokla, že či nemáme nejaké spolu spory a že prečo, dôvod, prečo som si ho blokla. Takže Facebooková stránka mi znovu funguje. Keď nemáš like ešte na mojej Facebookovej stránke, tak ju to ihne naprav, lebo som tam celkom aktívna. Budete ju mať dole v popise videa pri sociálnych sieťach. Ja už som toto video chcela natočiť ešte včera, lebo som si fakt myslela, že už mi ten Facebook neobnovia, že už sa môžem ísť zakopať. Ale nakoniec asi tá modlitba moja pomohla, ktorú som sa modlila večer, keď som išla spať. Aj. Ok, takže keď sa ti tento krátky story time páčil, no tak určite k tomuto videjku daj like. Dosiahneme na tomto videjku 700 lajkov, bola by som za to veľmi rada. A ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže ahoj!